Kedy sa z muža, nie, z chlapca stáva muž. Z chlapca sa stáva muž. Takže kedy sa z chlapca stáva muž? Že kedy sa z chlapca stáva muž? Kto je muž pre mňa? Chlapca sa stáva muž. Takže kedy sa z chlapca stáva muž? Mladý muž. Kedy sa z chlapca stáva muž? Sa z chlapca stáva muž. Kedy sa z chlapca stáva muž, dobre. Chlapec a muž, to sú synonymné výrazy, ktoré len nejakým nedorozumením sa začali interpretovať inač. Že podľa mňa muž je vtedy muž, keď je schopný niesť zodpovednosť za svoje činy a si ju uvedomí. Ja veľmi dlho už sa stávam mužom. Ja si myslím, že z chlapcov sa nestávajú muži nikdy, že chlapci ostanú chlapcami, len sú dospelými chlapcami. Pretože chlapec vlastne zostáva chlapcom až do smrti. To, že nálepka muž, že spravil niečo hrdinské alebo tak to je úplne že nezmysel. Čiže chlap by nemal byť nikdy chlapom, ale mal byť chlapcom. Ale keď sa bavíme o tom, že kto je muž pre mňa, muž je podľa mňa človek, ktorý pochopí, že byť chalanom celý čas je najlepšia vec. Môžeme to brať ako v počítačovej hre, podľa nejakých achievementov. Že jediný rozdiel je ten, že si nemusia od nikoho pýtať dovolenie, aby si mohli kúpiť cukríky, alebo autička, alebo sa hrať bez dovolenia. Ale ja si myslím, že v podstate nikdy, lebo celý život budem mať nejaké tie hračičky aj v dôchodkovom veku. Stále sa budeme niečím hrať, takže kus chlapca stále v nás ostáva. Jeden z tých achievementov je, keď zvládne prežiť mesiac bez toho, aby drankal peniaze od rodičov, pretože si zarobil vlastnou prácu. Strašne dlho sa pohybujem na tej hrane medzi chlapcom a chlapom. Je ťažké nadobudnúť tú zodpovednosť. Mama mi vždycky vravela, keď si muž, obiť každú kaluš, takže z chlapca sa stáva muž, keď obíde kaluš. Potom, keď mu mama neplní chladničku, ako mne v 30-ke. Ďalší moment je, keď si opere vlastné ponožky a spodňare. Asi podľa mňa tým, že keď si prvýkrát operú sami a keď mama im prestane variť. Mám taký pocit možno, že aj chalani, už takí 30-tnici v mojom veku, v dnešnej dobe okolo mňa sú stále takými chlapcami. Tak väčšinou je to tak po 30-ke, pretože dovtedy ešte u chlapcov vládne vážna puberta. Je mi ťažké na to odpovedať, lebo myslím si, že je to taká vnútorná záležitosť toho muža. Podľa mňa schýba dnešným mužom aj trochu disciplíny, čo bolo kedysi riešené vojnou. Ja, že tými mužmi sa, ako keby neviem, že či boja stať, ale že tá hranica sa nejak posúva. Takže si myslím, že chlapi ani nechcú dospieť mužu. Proste chcú ostať tými chlapcami, ktorými boli, keď mali 6, 10, 12 rokov. Že vlastne zvonku to ani nemusí byť tak vidieť, ale on to určite pocíti, kedy tá jeho chvíľa je. A nikdy nechcem byť zlá, ale niekedy by tá vojna akože dobre padla. Dokáže presvedčiť dámu svojimi kvalitami až natoľko, že vojdu spolu v onen akt, kedy aksi tradične sa hovorí o tom, že sa z chlapca stal muž. Tým pádom je to pre ženu možno ťažké to odhadnúť, že ktorá chvíľa to presne je, aj keby s tým mužom celý čas bola. Ale niekde v kutiku duše, proste tam, keď sú chlapi sami so sebou a keď nemusia hrať pred nikým žiadnu nejakú masku drsňákov. Asi v tom momente práve, keď si muž, teda človek mužského rodu uvedomí, že je zodpovedný za svoje činy a za to, čo povie a za to, čo vykoná, tak vtedy sa asi stáva chlapom, mužom. A ešte sa z neho stáva muž, keď tú ženu nevyhodí z tej postele a sa trošku postará, spraví džús a urobí krásne so šunkou. A tiež mám niekedy pocit, že z tých chlapcov sa tí muži stávajú možno práve vďaka tým ženám. Sú proste tí chlapci, ktorí snívajú o proste veľkých snoch svojich dobrodružných snoch z Žula Verného alebo z Karla Maja, že raz urobia nejaký hrdinský čin. To, čo hovorím, je úplne jedno, lebo je to týpek, 2 ruky, 2 nohy a pinďur.
A teda želám všetkým chlapcom, aby sa stali mužmi. Keď chcú a keď nie, tak nikdy. Z chlapca sa stáva muž. Takže kedy sa z chlapca stáva muž? Že kedy sa z chlapca stáva muž? Kedy sa z chlapca stáva muž, dobre. Sa z chlapca stáva muž. Tak, kedy sa z muža... Nie, z chlapca stáva muž. Kto je muž pre mňa? Kedy sa z chlapca stáva muž.